Máme vajcu tam, pivom. Jdem to toho, ne? Pivom, to se trošku dole. Počkej, já ti budu. Počkej, já jim, prostě ne. Kde je? Doju. To má míči. Otočte. Ty máš sem, kdo? Aha, dobré. No tak pojďte ukazovat ty úkoly, které jste dostali. No jo, nie. Počkaj, oni majú navyše úlohy, aby boli iba trest? To je aké dobré? Ale my sa vlastne vyhrali. Tak pojďte první dobrovolník. Vy budete jenom tak. Na úkol. Budeme potěhli tím. První dobrovolník, aspoň to pojďte být za sebe. Volajte poznakov. Pojďte. A jak si tam sedí, jak takhle. Můžem? Ano. Ty tam za sebe děláme. Děkuji. No, my ti zatlieskáme. Napodobní svoju oblúbenú postavu z Naruta, Death Note, ale bez ne. Ty se líbí, sám. Konohamaru! Ne, to bych teda nedělal. Som zvedavý, komu by to urobil ja. Konohamaru. No a to někdo uhádol? Hej. Dobré, modrý další. Další dobrovolník. Co to bol? Konohamaru. Jaj. Jo. No. Máš to být? Já. Idem. Já. Len sa nepostavíte, to na mne leží. Padaj. Padaj. Súdrž, ty. Takže. Máme smrť. Začína to dobre. Zabiť zlého Shinobiho. Druh, mravec. To som už vyšli. Ale počkaj, hej. Kurvi, stopáš, ale tu je vlaša, žiadny mravec. Na stromu. Na? Môže byť. Chytaj. Šino ťa zabije. Tu leze. Už neleze. Toto je on. Myslíš? Máme dôkaz. Tu je, áno, máme dôkaz. Koľko je ten mravec? Pôjde na orgán. A je úplne K.O. Počkajte. Počkaj. Raz, dva, tri, dobre. Dobre, baby. Ty bez. Baby. Počkajte, kým to poskladám nejaká, toto mi to tu rob. Nikto nevie, ako sa hovorí. Dobre. Následovní svoju obľúbenú postavu, bla bla, dobre, chápeme. Obľúbená postava. Naruto. Počkaj. Shikamaru. No to si nechám na tú asfaltku. Môžeš reči na tú asfaltku. To nevadí. Doma to pračkou. Dobre. Také jablko. Saska Zéž is like ECHO! Ja pôjdeme strehať. Hej, treba nechať ďalšie pre mňa. Takže, ja si chytám, ticho.
konec je, ak to niekto pohľadne. Nie? Aj, maj! Staru. Ty Dory. Nemáš papiery. Že obu? Nápodob svojí oblíbenou postavu z Naruta Death nebo Bleacha. Poď! Teraz ľudia úlohy, ktoré majú na tých papierikoch. Poďte, ďakujem! Civilisti. Tak a ja mám také jednoduché. Vymenuj nejaké kekengenkaj. Radové, to mal haku, Guren mala kryštálové a skončí. Ľudia za kaku. Kasori, Tobi, Hidan, Kakuzu, Kisame, Orochimaru Hivari, Zetsu, Itachi, Conan, Heidara, Fate. A nejaké hodnosti, Genin, Chonin, hodná, ľudská, slušná, omnivá, tretia bola hodná. A ja. Zazmeráme. No? Aha, tu je. Odzekujem. Tady je jeden. Tu mám. Ale ne, na tebe